Ahojte, dnes si spolu pripravíme grillovaného tuňaka s tarhoňovým šalátom a balzámikom. Tak sledujte a vařte s nami. Pustíme sa rovno do prípravy. Začneme s prípravou šalátu. Tarhoňu sme si uvarili podľa návodu na obale. Dáme do väčšej misky a začneme s krajaním zeleniny. Paradajky nakrájame na štvrtinky. Paradajky máme. Teraz nakrájame lahôdkovú cibulku. Cibulku nakrájame na kolieska. Prihodíme kapary a olivy. Olivy rukami nalameme. Polný šalát. Samozrejme je umytý a osúšený. Takto listky natrháme. Šalát ochutíme černým korením a soľou. Prilejeme olivový olej a citrónovú šťavu. A premiešame. Tak šalát máme pripravený. Pokračujeme s prípravou tuňaka. Tuňaka pokvapkáme olivovým olejom. Osolíme, okoreníme. Stačí z jednej strany. Dáme na rozpalený grill. Tak a tuňaka grillujeme z prúdka. Bude to trvať približne 2 minúty. Povrchu ešte pokvapkáme olivovým olejom. Tuňaka obratíme. Na vrch položíme plátok masla. Tuňak bude čoskoro hotový. Začneme pomaly servírovať. Na tanier naberieme najskôr šalát. Je krásne vláčný. No a tuňaka priamo z grillu položíme na vrch. Posypeme listkami čerstvej bazálky. Pokojne rukami natrháme a pokvapkáme balzámikom. Dnešné fantastické zdravé jedlo máme hotové. Ja vám prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.